No taký si spraviť zásoby, ale pýta si, a vidím, že má plné ústa, ale pýta si. Kyslík malý. To všetko naraz preletne, no. Ešte má plnú kyslíku. Ešte? Dobre, maminka navarila. Kuracie mäsko tam má. A tomu ako dávaš? Mäsko má ako, čomu to nasekáš? No, Tak. uvarí a potom s nožikom, vieš, proti, ako máš takto tie svaly, tak to narežeš na malé koštičky. Mohla by som to aj vidličkou, ale nožikom je to rýchlejšie. Ako roztlačať vidličkou. Ty hladočka. No ale super je tá stolička, fakt. Tieto babence. Som zúfala, že manželka, že tie stoličky už sa ďalej potom sa aj páčila, že je taká strašná, ale Ona je taká veľká a masinka je drobec. tá stolička do 3 rokov, toto asi, no neviem pre ktoré deti do 3 rokov, ale pre naša nie. Lokika už som teraz lodná, tak vieš, nohy povykrúcať, aby tam nepadla. Do tých dvoch. No, zase keď dáš tácku, ešte dole. Neviem, či ten stopík medzi nohami tam je stále, vieš, a cez to nedáš nohy dobre. Tácka je lepšie? Kúsok len. Čo? Čo to chceš? Nepapaj, papaj to, čo máš v ruke. No, Lucka chcela aj vidieť aj malého. Albertova Lucka teda, už budem upresňovať. Však nech dojde.